piše, aby som vyjadril podporu Európskej odborovej konfederácii pre konfederáciu odborového Slovenska, ktorá dnes organizuje protestné zhromaždenie. Úsporné opatrenia aplikované v čase hospodárskej krízy v Európe a na celom svete nie sú iba nespravodlivé, ale sú aj kontraproduktívne. Sú nespravodlivé, pretože pracujúci musia platiť za nenásytnosť a za zavedenie politikov a finančníkov. A sú základom dôstojnej spoločnosti Európe. Sú kontraproduktívne, pretože v čase poklesu hospodárstva sa žiada podporná akcia štátu, aby sme sa dostali konečne na rovnú plotu. Všetky škrty teraz môžu si tá situáciu iba zhoršiť. Aj to, čo pripravila pre nás naša vláda. Pracujúci v celej Európe predkladajú svojim vládam stop škrtom. Žiadajú zamestnanosť a hospodársky rast. Slovenskí kolegovia, vítajte na našej spoločnej ceste. Generálny tajomník John Knox. Naše zhromaždenie podporujú aj kolegovia z Maďarska, z Polska, z Česka, z Rakúska.